Takže ja vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri ďalšom dieli a po dosť dlhej dobe s našim kamošom Overlordom. Popravde netuším už ani kde sme skončili, fakt nemám tušenia. Myslím, že to bolo niekde v tých trpasličích doloch či čo. Áno, ty zdechni ako vždy. Myslím, že to bolo niekde v tých trpasličích doloch či kde. Jo, zlaté vrchy. Pevnosť, prúsmyk. Asi pevnosť, nie? Počkajte, úkoly na panství. Vyské sa chobohne matky a verám si Gnarlovi chytrého plánu. Jo, dobre, niečo s Gnarlom, fajn. Teraz, no Overlord fakt nebolo dosť dlho, neviem koľko už, neviem, ešte aj pár mesiacov. Tak, sme opäť tu. Wow. Popravde Overlorda som od posledného hrania ani nezapol. Takže fakt, že... Netuším, že koľko maximum služobníkov? 30, fajn. Napráskame si sem 15 hen týchto šmejdov. 5 týchto. Jo, aha, potom to tam nebude vychádzať. Dáme tomu. Dáme si do 25. Tak. Jo, tento diel, neviem, či sa mi podarí, ale chcel by som mať taký troška dlhší. Takže... Jo, a mám toto satanistické kúzlo, som preč zabudol asi niekto. Aha. Štít, šialenosť. Toto, smrtiaci štít. O. Keď toto kúzlo je totálne. Totálne cvokárne. Počkaj, ja si nechám môj obľúbený plameňomet. Jo, ty tu nejaká typci. No, vy ste vlastne chceli, aby som išiel senka, nie? Evo, hej, tu nejaká som si ten most zatváral. Sakra práce. Jož nič mi hovorí, že toto sa senka asi nedostanem. A inú cestu nevidím, no asi budem musieť ísť okolo. Tu som bol, tu je ten pivovar. Pravde nemám ani za boha tušenie, nejak sa sem dostať. No, uvidíme časom. Uvidíme, tu, to je tento most. No tak tu bude bomby, no kým by som to tam doniesol, no tak to akože... To by mi všetci chcípli. Čiže tu... Je tu bol hen ten poklad, a zabite, a vlastne je tu ešte ten poklad, super, zabite ho. Je, keď tu nejaké bolo nepraktické, ešte asi zelených. Vody na neho vyskočia a potom vlastne už nemôže ich zraniť. To je praktické. A ty tu čo robíš? Ja, ty to tam zapáľuješ. Dobre, to môžeš. Dobre, myslím, že by si sa všem mohli vrátiť škreti. Greens. Tio, tu je vás teda dosť. No, teraz sa mi s vami ako nechce bojovať. Ale budem musieť. Oh shit. Už mi je tam jeden cípol. Ne, nezapaluj sa. A tu nejaká, aha, ďalší. Pozri, no tak toto ne. Parhant. Bože. Ďakujem Bohu za tých modrých, lebo akože toto neviem, ako by som dal. No, máme zase plný počet. Každý služobník, drahý služobník. Tu nejaké sú zase voľaké chorobáky. A zdechni. Ježiš, umri. To dúfam, že do toho ohňa behnu. Tak zosekajte ho poriadne, udajte! Nechápem, prečo som ich dal na značku. Tak. Zaste ten oheň, ne? Ježiš, máme toto za potreby. Tento oheň chcem od vás, tak. Lebo ešte potom tie krabice, som vedavý, čo v nich je.
je veľký barák. Vy čorte. Rozbite to tam všetko. Tam je ďalší barák. Ten tiež môžete, ja vám to dovolím. Ale rozmýšľam, prečo to tu horí? Že čo sa tu dostalo? A bol som ja v hentých baniach? Ja vlastne tam bola topec na Arcanium, bože, ja som úplne blbý. Ja vlastne ani žiadnu zbroj Arcanium momentálne nemám. Potom minimálne chcem Arcaniový meč, takže... Arcaniový meč a brnenie, lebo brnenie z Arcany je fakt dosť kruto prísne. Perfektne vyzerá. No počkaj, ja vlastne nejakého označím, tak tam pôsob najslabších, to je dosť blbé. Ja som mal červené duše skoro zdarma. Lebo červených akože, no tých ja mám fakt málo, lebo sa strašne zle získavajú. To je čo? Ja mám tu nejaké úkoly. Získaj sochu bohyne matky. Jo, pekná skaženosť. Tak to asi nič, no buď som slepý jak patrón. Alebo tu fakt nič není. A netuším, kde by som tam mal... Jo, ja už viem. Jasné, bože, ja som kus debila. Najprv musím získať sochu bohyne matky a až potom do... Jo. A teraz sa vlastne musím ako vrátiť k tej pevnosti. No a tam, bože, že ma to netrklo skorej. No, takto som, koľko som zabil. 6 minút. No skoro 7. Bože, ja som kus páka. No nič to. Bo tam vtedy, ale ako sme boli, tak tam ten elf chcípol, takže už si to... Teraz som, hovorím, ja som to dlho nehral, teraz sa mi to vybavilo akurát. Ja som sa portol na dosť zlé miesto. No, po dlhej dobe sa to stáva, no. Teraz mi ešte vysvetlite, prečo idem tade to sakra. Ty vole, ja som úplne zabudol, jak to tu vypadá proste, ja. Bože. Bože. Ježiš, týpek, ty si pomalý. No niečo, ten sa tení v tej ťažkej zbroji. Jo, presne, tu na kamie ešte chýba vlajka. Tak si berte zbranie. Tie sú dobré, tie sa zídu. Tak. Áno, to je ten, táto chcíplotina. Poďte naspäť, šmejdi. Neviem, čo mi nesiete. Mojakých zlatých miláškov. Teraz vlastne ideme kam? Rozestavený hrad. Hustý. No. Že mi to trvalo proste. Ó, tak tu je tá socha. Tone! Prečo? Zo všetkých možných monštier, prečo práve kamenný obor? A tady je socha, soude podľa toho útesu dole, teba si nespíš čekaj problémy, tak je nesklamej, pane. Bože. Hovorím, zo všetkých monštier na svete, prečo práve toto? Tak asi budem musieť posunúť ten šuter, tam už toho takého čakujú trpajzlíci. Tyjo, tá socha to vyzerá ako taký Budha. Jo, vy si berte ten, tieto zbranie, to sa zjede, to je dobre. Počkať. Trpaslíci? What the fuck? Prečo neišli po mne? To čo bolo? To čo je? Neviem, ale chcem to zničiť. A vy čuri, poďte naspäť, späť. Fuj, tá hybla. No, takže... Mám taký zlý pocit, že modrý tu budú zbytoční. A červený deto. A toto kúzlo bojovať nechcem.
táto klasická bojová šialenosť. Vlastne teraz nemôžem označiť, keď sa kotúľa. Proste zdechni, aha. Mal by ho... Super. Ja som si neminul ani štvrtinu. Z mana. Z many. Ja som chcel z mana baru, ale to by bolo divné. Jo, šmiedi v židu. Ale to sú dosť nepríjemné potvory. No, dobre, že sú v týchto uličkách, lebo keďže sú na voľnom priestranstve... Voľaký rollery toto. Pripomeňte mi, aby som sa budúce dal facku. Bo toto akože je zrada. Ja proste poviem, že na voľnom priestranstve by to bolo dosť blbé. A ne, proste oni mi senka mrsknú, že na voľné priestranstvo. Tých nestu vypadajú nezbečne. Oh. Ale nehovor. Ja by som na to proste neprišiel. Ty si proste taký genius. Narli, ja ťa začnem asi obdivovať. No, tých modrých si dám asi kúštik bližšie. A vládi sem. Pretože tam portál na hnedých. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, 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 shit. Boh vie, ako ďaleko príde. Jo, ďalej nepríde, pecka. Tak, a zdechni. A čakal som, že to bude ťažšie. Fakt, bez srandy. Počkaj, nie je ich tu viacej, lebo oni sú také svine, že... Mám také podozrenie, že by ich tu mohlo byť viacej. Jo, čo? Ty, ale z nich padajú, akože dosť dobré. Z nich... Ak som si dobre všimol, tak z nich padajú z hnedé duše, modré a červené. Tak to je dosť dobre, podľa mňa. Dobre, rozbijeme toto tu. No, takáto vec by som ešte sekera. Burn! Jo, ale mám ohní meč, preto keď do niečoho... Než... Hej, mi to minulo došlo, lebo mám ohní meč. Tak keď do niečoho proste tresknem, tak mal by to začať horeť, preto začnú revať, že burn. Tu nič. Počkať, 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 počkať. Zostaňte tu, šmejdi. Zoberiem si týchto. Niečo mi hovorí, že asi bude tam. Mám takú intuíciu. To trpaslíci. Oh shit! Ty vole! Bez srandy, ja som si myslel, že už mi ich prevalcuje. Počkajte. Ne. Fuj. A zdechne. No není ich až také ťažké poraziť. Len nesmú vás rolovať. Bo to by bolo ohubu. Dobre. Aha, tu nejaká... Nejaká železná vecička. To si takto zoberte. Toto je zdravé. Keď smrť by bola, kebyže sú tu dvaja v tuneli. Hm? Čo vy tam kosíte? Joha, tam sú vlne. No to vlastne mali byť ako také záchytné plošinky. Mne tu niekedy vychádza, že ich vlastne nemusím zabíjať, ale za tú duše mi to fakt stojí. Burn. Jo, a tu je ďalšia chodbička. No prečo takéto chodbičky práve? To je úplne... divné. Čaká, tu není. Počkaj, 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 počkaj. Tak všetkých ho spadnem sem. No 10 jeden. Jo, a to bol červený, dobre. Jeuuu, nech mne. Jo, aha, tak si nejdeš, neprídeš, čo? Čo? Aha. Dobre, a zabite ho, Juči, čo to je zač... Neopôvaž sa začať rolovať, lebo ťa tak zabijem, že ťa zabijem. Tak. Počkajte. Ťa zabijem, ťa zabijem.
Mal som už aj lepšie hlášky. Môže... Dobre. Musel som sa trochu napraviť, lebo toto akože... mi nerobí dobre. Ty sa vráť. Dobre. Tam je... tu neni. Jo, on sa tam obzerá, či čo robí. No ja vlastne mám tu čas sa schovať. Ty bole! To bolo tiež tesné. Fuj, už som si slyšel, že tam behnú skorej a že všetky pozabíja. To je bolo dosť nemilé. Tak, vlastne nemusím použiť magiu. No, rýchlo zoberte mi tie duše a ty zmizni. Počkaj, to je... Jo, aj zelené z neho padajú. Tak to je dosť dobré. To sa mi ľúbi. A tu? Mám také zlé tušenie. Aha. Aha, moje jasnovidiecké schopnosti sa práve prejavili. No čo ty, Pakoš? Poď sem. Let's get it rolling. Iste paká. Ne. Ja vás tak zabijem všetkých. Vy parchanti. Auč, to ešte nebolo auč. Oh, bože. Toto ste si u mňa posrali prvú triedne. Za vás mi napravil brnenie teraz. Šmejdi. No. Aha. Na. Toto nemá cenu. Poďte sem, šmejdi. No on sa teraz začne dobre kotulať. Nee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 e
ty parchan, ja ešte zneúctim tvoju mŕtvou, zdechni! Umri! A ešte to boli iba traja, no mohlo to byť horšie. Joj bože. Klídek, toto mi nestojí za to, nie si ty jeden. Daj mi to. Lebo akože toto ma nasralo. A tu je čo? Nejaký secret? Ooo. Sudy. Tu je vždycky niečo dobré. Ak to není pivo alebo víno, tak je tam vždycky niečo. Jo, to je slepý koniec. Hm? Takže tu boli až tie sudy, ale tak pozerám, že celkom dosť veľa zlata v nich bolo. Hej, kam zase myslíte, že bežíte? Jo, aha, tu je zlato. Pozerám, že tu je nejaká lopatička. A asi ho nechcete, predpokladám. Počkaj, prišiel som o jedného hnedého. A o dvoch zelených. No, dobre. Pokiaľ tu neboli červení alebo modrí, tak to prežijem. Ale proste on nie, že by ich bol oslabil alebo zabil, on ich proste to... Aha! Jo, a on je ešte... Ak dobre pozerám, on je iste odolný. Voči ohňu. Aha, ale tu bude musieť asi už previesť. Greens. Dobre, uvidíme, že čo to spraví. To je to, prejdem. Jo, oni ma ešte nevidia, dobre. Ale zase, že tam tá potvorka... Ich zatím... No neviem, či bude... Ó, presne na zelených portál. Super. Takže tu ich môžem oplieskať bez problémov. Jo, aha. A už idú po mne. A už idú po mne. Čože oni sa s tým nejako extrane serú. Pozerám. Tak, fajn, šmejdivka. Ešte čo vo vás je? No áno, že sa môžeš vyzbrojovať, oni si ťa zatiaľ zabijú, prečo nie?
nepriateľe sú dosť silní akože. No dobre. Tak, ich počty sa dajú veľmi rýchlo nahradiť. Tak a už tu poň ho. Nechcem to kolo, sakra. Na kolo štiesti ešte bude čas. Je vás 5, to by ste mali dať. Vy ste šikulky. Pokiaľ sa nepočne mu nerozbehnete čelne, ale vás nerozfláka s tou jeho kúšou, či čo to on má. Super. Aj tak teraz nikde nemám portál na hnedých, takže... Keď tak rozmýšľam... Vedel by to tento šmejt prerolovať? Mám taký zlý pocit, že on je odolný voči ohňu. Že niečo ako Fire No Heretic zase budú mi tu hlásiť. Počkaj, väčšinou sú červení. Jo, dobre. Ale jo, ja tu bežne ako proste chcú zabiť. No čo je? Aj, bože, to pre vás ďaleko. Aj, vy ste chudáci krpatí. No nevadí. Tak, vyzberajte si tu nejaké vecičky na seba. Sa vyzbrojte poriadne. Aha, tam pozerám, že mi nestihli život doplniť. Neviem síce kedy, ale stihli. No, a teraz prvá vec, čo tento šmejd urobí. Aha, no to som mohol robiť aj rovno, čo? A tak ja mám zelených akože dosť. Teraz akože on sa o čo snaží. To ale potom zraňoval ten oheň, lebo... To čo... Tak ale akože ja som si už bez srandy myslel, že my ich sejme. Teda nie, že by som nejako extra málo mal tých zelených, ale toto ma vystrašilo. Vyzbierame si... No neviem, či by mi stihli tie one dotlačiť tam ten shooter. No, asi hej. Ty vole, no keď budeme tieto rolovacie potvory v aréne, tak ja tam tak za... zachcípnem, že... To nebude až pekné. Dúfam, že to tam niečo nevybafne. Ale prakticky uloženo. Hustý. Tak... No, týchto ja práve nejako extrémne potrebujem. Mohol stenšiť naše rady. No, to už nikdy neuvieríme, že bojne matka patrí trpaslíkom. A akože vy ste kde teraz, chlapci? Ma strašíte, tunáka. Asi budem báť v noci. Asi budem tam v tej klietke. Kde inde, môžu je. Kde sú ptáci a kde stromy? Máte nejako veľmi optimistické predstavy o živote? Sú to samé šutry, no sú to trpaslíci, čo chceš? Budem sa musieť... Ježiš, nesťažujte sa, ste radi, že ste nažive. Bože, ste také paka. Ale ste tam... A keď už, tak sa už budem vedieť vrátiť nejako po tých zelených, ale... Ježiš, už čušte, bože. Čo je téma? Alebo čo keby som otvoril tú klietku, kde ste vy? Čo? Chaloši. OK. Jasne, šéfe, nemám probléma. Vy sa vráte, šmejdi. Tak... No tak nič. Len hlavne im otvoriť tú kvetku, lebo už ich nemôžem proste počúvať. Tak 9. 9. To tak na nich účinkuje oheň. Neviem, prečo som si myslel... Á, dobre, pojďte už držať hubu. Myslím, že teraz máme dosť dobrý dôvod na to. Dobre. Ale si nás napatriť. A? Máte držať papule, bože. My sa prvorodení, kde sú stromy, kde sú vtáky, no bože. Ale vy ste zdechli.
Preto to začne tu aká rollovať, rock'n'roll. Pohyblivé šutre. To vy také nepoznáte, poznáte iba stromčeky a polievky z oného. Z lístia, čo? Myslím, že teraz je to na mieste. Prič. Alebo poslúžili ste mi celkom dobre. Stalo to za to vypustiť? Niečo ako vypustiť te krakena, ale v miniatúre. Tíka zbojem, příteli. Ja som vás neumyselne zachránil, ale budiš. Mal som asi vás tam nehať. On to by trvalo príliš... Nemá. Lebo som tu ja. Zdechni. Tak. Tu je ten šúter. Ni ste nevideli mimochodom. Boli tu tie rolovacie príšery, to boli oni, viete? Oooo. Jaké to tu je zakempené? Jo, to je na manu. Ako zašite, to je tu dobré. Aha, je to tu tlačia, to tak pracanti krpaty. Budem hľadať, že... A jo, dá sa tady to prejsť, super. Bum. Otvorte mi vráta, ide pán. Jo, až 12 ich tu môže byť. O, takových bomb. Á, to na tie vráta. To je super. Čo nič tam nebolo také? Ach jo. Myslím, že tam mám portál na modrých. Koľka modrých? Myslím celkovo koľka modrých, 400 mám, najmenej. Tak čo ja viem? To čo tam bolo? Jo, tam je ten zelený. Viete si pakoš tiež. Poď už sem. A teraz vymyslieť, no musím im tam tie bomby odniesť. No tam mám akurát portál na modrých, a už tých modrých oželiem, bože. Jo, aha, tých jedného sa musím pohľať naspäť. Okej. Okay. Teraz to bude celé iba o mojej šikovnosti alebo grambľavosti. A utekaj. Teoreticky by tie tri bomby mali stačiť. Jo, už sú pokrivené. Utekaj, bieš Forest v modrej verzii. Dobre, a... Dúfam, že to, keď sa tam nebudú cez tú... Pokiaľ sa nebudú cez tú dieru tam súkať trpaslíci, tak všetko bude OK. Počkaj, ty utekáš, ty bežíš jak ožran. A teraz by sa teoreticky tie... Počkaj. My sa neotvorili ešte. Ja som tu jednu bombu, asi nejakú... Ja som jednu bombu zle asi musel položiť, lebo on by sa tu teoreticky na tri bomby malo dať otvoriť. Vieš, Foreste... No tak to bude na 4, no. Jo. Je to tam. Zničte tieto súdky, nikdy neviete, čo tam môže byť. Niečo kúzelné, čarovné, alebo magické. No poďte naspäť, Mady. Tu je čo? Ale ne, zase. Jo, asi zase. Fuj. No, dobré ránko, Šmejde. Aspoň, že roloval správnym smerom. Tak. Jeden dole. Bohe, koľko ich ostáva. Zoberte duše mi zoberte, tie sú totiž drahé. Tie sa nedajú kúpiť, iba ukradnúť. Ja som čorka v sebornom brnení. Shooter. Ďalší. Toľké prekvapenie.
tu vidím voľakého šmejda. Vráť sa. Ježiš, zase sa tu dačo buglo, poď sem. No. Tam sa si tak iba nakopať poriadne, oni sa už napravia. Ne. Ešte raz, ne. Nebudeš tu na kaone robiť rock'n'roll. To ne. To určite ne. To ti nedovolím. To sú také debničky. Ja som rovnáš, niečo bude čarovné, magické, alebo kúzelné. A zlato je veľce kúzelné, ale nie pre mňa. Tak. Fú, ty krása. Ty vlastne sú neskutočne zazobaní. Gajsenovci sa môžu ísť zahrabať. Jo, odtiaľ to som? Ne, blbo, som takto mal rolovať po tej chodbe. Hm, trapas. Tu sú nejakí trpajzlíci, ale ja si to tu najprv radšej omrknem, pretože tam sú ďalšie šutre. Á, tí trpajzlíci majú pri sebe pivo. Nie, nemajú. No počkaj, najprv chcem vedieť, čo je tu. Aha. Tu je náš starý dobrý kamarát. Bol aj predtým, ten predtým taký ohnivý, mne sa zdá, že nebolo. Alebo už totálne mi šľaha. Ale zabite ich, neľúbia sa mi, majú moc dlhé fúzy. Keď nemám nič proti fúzom. Kerry umrel. Aha, zelený. Jo, oni totálne roko rozprskali, hej. Nezapomínaj na môj prohnaný plán, pane. Hm, keď myslíš. Tak hlavne mi zachránite tie hnedých, lebo tí sú ako dosť drahí. 9, o, dobře. Zelených máme. Jo, a to sú tieto kamene, a tie budem musieť poodsúvať. Ježiš. Jo, aha, teraz zase musím ísť za tým golemom, čo? Neboj, všetko bude, bože. No a tejto sa chcem dostať preč potom. Ježiši, ja viem, ticho buď. To, pretože, to asi preto mi furt pripomína, že sme už blízko tej sochy. Ja tu napravím nejaké lahvičky zrejme. Tu mám 12 000 zlatých, no to na jedno brnenie by mohlo stačiť podľa mňa. Také tie drobnúst, také tie drobústky. Ježiš, zdechni Gnarl. Také tie drobústky a tento všetko som už do veže pokúpil, takže... Neviem, potom by som to asi mohol ukázať voľakedy. To si tu na kamere myslím, že nekúpoval. Som sa iba tak zabával. No, tu máme toho kamenného obra. A ten sa mi dá, že je väčší. What the hell? Zase ty? Oh. Tak to bola od srdiečka. Presne, jak som počítal. Tohle potvora z Elfího hradu, pána Drahomíra, tá za zlodejka, čo ešte požiad depoté soše. A? Čo ja s tým teraz? Asi... Aha. Napadá vás to isté, čo mňa? Jo, a tam je... Ooooo. Oh. Jo, a tieto spazmenú dobrý, aha. Dobre, zničte len toto. No, by sme teda radšej posielať všetkých. Tak. Čekajte, učekajte. U vás ten pak už prevalcuje. Jo, a on teraz isté. Aha. Sice on ich zabíja na jednu ranu, ale oni... Wow. A sú štyria. Štyria šmejdi na štyri rany.
Dobre. Toto je celkom dobré. Dobrá stratégia. A počtujem portál na hnedých, tak viem, čo musím urobiť. No asi prídem o pár hnedých. Bude to totiž šialené. Jo, a jen sa ho pustil mlátiť. Mhm. To bol veľmi chytrý plán. Ne! No, a teraz mu to zoberie. Jo, ďalšiu štvrťku, pecka. Ďal tých duší, čo tam je. To by bola škoda, kebyže vyjde na zmar. Jo, teraz ich budem musieť... nehať obísť popri tom golemovi. Kurník šopa. To týchto tu navigovať, to je strašné. Prečo to tam mlátite všetko? Bože, vy ste také paka. Kurník šopa. Áno, ďalší hnedý v čudu. Jo, a do neho, chlapče. Bum. Ty kráso, z neho toľko duší bude. Tu naka z druhej strany a mám aj tu z druhej strany zhodou okolností. Mhm. Teraz počkaj, teraz čo akože. Ja sa mi blbne myš, hej. Áno, to víš, že som mi mohol nehať prejsť aj touto stranou. Ale ne, ja som si to nevšimol. Mm-mm. Tak a toto chcem vidieť. Bum. Ha. Tam až mejde. Jo, ale iba teraz sa spôjme, že musím s touto jednou príšerou vysporiadať. A nie, dobre, chcípla aj ona. A teraz ideme po tie duše lidičky. To budú hody. Ha. Ty krása. To, kto to všetko chcú, to mi dávajte. Toto je pecka, to sú druhé Vánoce, toto. No, ešte by som mohli z tej sochy a zistiť, čo je ten jeho plán. Dajme mi zoberte tú sochu. An object. I like objects. Kde to budú oni brať? Dobre, uvidíme. Ty, ale toto je veľká vec, toto. No nič to. No ukáž, čo? Mami! Bože môj! Mistrovská práca nedostala do kritické fáze mého fíkaného plánu. No ukáž. Že mám popoženie do služebníky, kde suše a uvidíš, co sa stane. OK. Tak hneď tie služebníky. Čo, nič sa nestalo? Aha, už tam nejaký ide dozadu. Áno. Takže tady povedzte mi, ale pravdu, tá soška je dutá. Aha, to je nejen práve soška. Ďalšie služebníky, pane, potrebujeme ich víc. No tak choďte, akože ja ho nebránim. Neviem koľko, myslím, že... Ježiš, ja sa snažím. Ale keď tí malí pakoši, tam idú po jednom. Dobre, a dráhame sa. Hm, na čo niečo, na čo niečo bude. Jo, takže... Až dorazí... Hľadať bránu, ha. Dobre. No. No co ja odiem? Dobre, dobre, dobre. Ale berem si tú vecičku. To je podmienka.
bo tu chcú. Dobre, idem za nimi, oni ma odvedú. A to je vlastne stĺpík na služobníkov. Hustý. Ale to, že mama. Bože, to bola hláška dňa toto. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Fú. Dobre, tu nakaz sú ďalšie vecičky. No čo je, zabite ho. Tak. Vlastne teraz, oni sú v tej soche. A ona si ho ako príde zobrať. Johano, ja som tu, než si mohol ten kameň odolné. Teraz by som si mohol ten kameň odtlačiť, to by nebolo zle. No, bežte šmejdi. Nemuseli si to všetci, ale budiš. Je tá soška je tuta. Zavedal bych, ako je tam liezli. I keď liezli zozadu, takže mám také podozrenie. Mám také dosť zlé podozrenie, že tam liezli istým otvorom. Ktorý bude lepšie, keď nebudete poznať. Automaticky uložená. Fajné. Ach, takže som to tu musel celé obchádzať kvôli tomuto jednému blbému šutru, jo? Aha, už si tu. Tento lietajúci mozog. Aby prdla ten mozog práve čo? Jo, a čo rolo tú sochu? Dobre, ja že už chce vyprdnúť tú zlodejku. Super. Sorry, za menší strich. Je to tu služenica, kto vybránu a spojí sa se mnou. Môžeš sa vypustiť ešte toho pán. Bude to krásne. Jo. To bude super. A teraz čo? No. Každopádne máme nahraných už okolo 40 minút, čo je asi jedno z mojich tých takých najdlhších videí. Ja sa vrátim do veže, ja mám toho dosť. Už toho overlordovania mám pre dnešok dosť. Zhyne. Bo ja sa ešte rýchlo vybehnem pozrieť senka hore. Wow, toto sa mi strašne ľubí, tieto závesy a toto všetko. Čakujem sa to. Najprv si očakujeme o pokladnicu, pretože toto je celkom pekný pohľad. Mať celú miestnosť len plné pre zlaťáky. To ale ten čin však musí byť fakt zazobaný. Dobre, pozrieme sa na to. Je vlastne iba potrhaň pre povedz. Prepovedz s hadem, ale vlastne mám kúpené všetko, takže je to úplne no nič to. Tak pokiaľ vás Overlord baví, ako mňa baví strašne, hej. A pokiaľ vás baví, tak nezabudnite senka dať like, aby som vedel, že či sa mi to ako oplatí točiť ďalej, lebo sa na to totálne vykašľať. To je krásne videské, ale ja te vidím, mám musí kúži, i když to môže byť i to gnarlovou polívkou. Dobre. Jo. Chcel by som do budúceho dielu si niečo vykovať, lebo už mám ako to, tú pec na Arcanium. Zdechni. Pretože už mám tú pec na tú Arcanium myslím. Tak idem o krásne 3 pece. Takže poďme, aby sa to celkom oplatilo si robiť to minimálne zbroj. Kovárna. Počkať, odsúva. Počkať, čo som dal? Prečo mi neviem, počkať. Jo, dobre. Zbroj, Arcanium. Jo, ibaže stojí 7000 tá zbroj, takže určite maximálnu odolnosť, že si budem musieť ísť za kamerou a nazbierať hnedé duše. To určite si senka napraskám tých zelených, pretože vďaka nim môžem regenerovať život. Maximálne zdravie, no čo ja viem, modrých sa mi senka nejako plieskať moc nechce. Čiže tú magickú silu, to tiež nejako nepotrebujem. Čo tu mám? Jo, do helmice to je úplne jedno, koľko ich tam dám, ale proste, keď ich tam dám, myslím, že 500.
či koľko. Ľudia, 2000 dokonca, dobre, pardon. Tak sa mi zvýši, one, maximálny počet ovládaných služobníkov. A kebyže chcem meč z Arkánia, jo. Tak určite, no tam stalo 5000, takže určite chcem zbroj, to je 7000 a helmicu 5000, takže tak. No každopádne, dúfam, že sa vám toto diel páčil, nezabudnite taktiež očakovať mu facebookovú stránku, tu na akurát dole, www.facebook.com/gamebook, kde sa tu vedie informácie, ktoré môžete, nemusíte vedieť. A ja sa budem pričať v ďalšom zlom dobrodružstve. Tepero.